Je štvrtok 4. júla, nasledujú najnovšie správy v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić sa dnes zúčastnil pri príležitosti zaznamenania Dňa vysokých predstaviteľov na skúšobnom taktickom cvičení Vatrený úder 2024, ktoré sa konalo vo vojenskom komplexe Pasuľanské livade. Prítomní tu boli aj predseda vlády Miloš Vučević, minister obrany Bratislav Gašić a náčelník generálštábu vojska Srbska Milan Mojsilovič. Na cvičení vojaci vykonávali bojové operácie s využitím bezpilotných lietadiel s cieľom zlepšiť schopnosti zbierania a distribúcie spravodajských údajov a zlepšiť efektivitu streleckej podpory na súčasnom modernom bojisku, ako aj preveriť funkčnosť organizácie jednotiek srbských ozbrojených síl. Do tohto cvičenia bolo zaangažovaných okolo 1500 vojakov a viac než 300 kusov bojovej techniky. Ako povedal Vučić, občania mali poprvýkrát možnosť vidieť, ako funguje dron domácej výroby Komara C2 a do septembra sa očakáva, že Srbsko bude mať k dispozícii prvých 1000 takýchto dronov. Dnes na Slovensku rozhodli, že sa prekvalifikuje trestný čin, ktorý bol spáchaný ako atentát na premiéra Roberta Fica v Handlovej 15. mája. Strelcom je spisovateľ Juraj Cintula, ktorého hneď po incidente zatkli a uväznili. Trestný čin bol najskôr kvalifikovaný ako pokus o úkladnú vraždu, ale po vyšetrovaní to znalci prekvalifikovali ako závažný zločin teroristického útoku. Obvinený je o tejto skutočnosti informovaný. Ako povedal minister obrany Robert Kaliňák, Robert Fico sa čoskoro zjaví na verejnosti a pomaly začne vykonávať svoje pracovné povinnosti. Veľvyslanec Srbska na Slovensku, jeho eminencia Alexander Nakić, dnes v Bratislave hosťoval v relácii hlavných správ, kde rozprával o svojej misii na Slovensku, v rámci ktorej sú prioritami prehlbovanie bilaterálnych vzťahov, podpora krajanov a zasadzovanie sa za kultúrnu spoluprácu a výmenu medzi Slovenskom a Srbskom. Nakić je vo funkcii veľvyslanca od februára tohto roku a pochádza zo Srbska z oblasti, kde žije početná komunita Slovákov z Kulpína, preto ich život a problémy dobre pozná. Shodnotil, že o slovenskú komunitu je vo Vojvodine dobre postarané, a to aj po stránke kultúrnej, aj čo sa týka možnosti vzdelávania v materinskom jazyku. Hovoril aj o ceste Srbska do Európskej únie, o Kosove, Srebrenici, ale aj o vojne na Ukrajine či nelegálnej migrácii. Keďže je veľkým fanúšikom futbalu, odzneli aj jeho plány, ako sa dá zlepšiť vzťah medzi slovenským a srbským futbalovým zväzom. Pre 100 najúspešnejších podnikateliek je zabezpečený bezplatný reklamný priestor na poštách po celom Srbsku a vyhotovené budú aj brožúrky, ktoré budú dostupné všetkým zákazníkom pošty. Najúspešnejšie podnikateľky boli vyhlásené po výzve, ktorú organizoval verejný podnik Pošta Srbska s cieľom podporiť biznis žien. Pri hodnotení sa brali do úvahy kritéria ako úspešnosť prezentovanej činnosti, originalita biznis myšlienky, doteraz získané ocenenia v oblasti tvorby a zamestnávania a tiež spoločensko-zodpovedné aktivity. Predsedničkou komisie bola riaditeľka Fondu pre rozvoj Tatiana Matičová, ktorá vyhlásila, že takéto výzvy sú veľmi dôležité kvôli motivácii a dodala, že pre podnikateľky sú dostupné aj programy podpory, v rámci ktorých môžu získať nenávratné finančné prostriedky na rozvoj svojej práce. Víťazky, teda 100 najlepších podnikateliek, získa aj možnosť zdokonaliť sa vďaka edukácii hospodárskej komory venovanej 10 najaktuálnejším témam z oblasti vedenia a tvorby vlastného biznisu. Z podniku Elektrodistribúcia oznamujú, že kvôli elektromontážnym prácam zajtra v Novej Pazove v čase od 8.30 do 11. hodiny ostanú bez elektriny užívatelia v ulici Kneza Michaela číslo 2, Medius Market a predajne na Tržnici. Padlo tu slovo tržnica, tak sa poďme pozrieť na štvrtkovú tržnicu v Starej Pazove. Stánky sa dnes premenili na pestrofarebnú paletu ovocia a zeleniny, z ktorých najväčší dopyt bol po broskyniach a marhuliach. Ceny boli v súlade s touto časťou sezóny. Broskyne sa predávali od 100 po 300 dinárov za kilo a marhule stáli 200 až 250 dinárov v závislosti od veľkosti a kvality. Pekná aróma ovocia, ktoré sa teraz najlepšie konzumuje čerstvé, lákala mnohých, aby sa pristavili. Pestovatelia sú s úrodou v celku spokojní. Urodili barátske sprom všetkého tohto druhého dosť dobre. Cena je
onako prihvatljiva, ću ako da povijem, a i 100 dinara, 150 dneska, bolo je po 200, a teraz je tako, ako je. Mame baraske od prvih do pokojnik, znači od kraja maja do kraja septembra. Stare. A i je tento sorti, po sortach to ide, znači ni sa jedna. A i hladnjači sa ni, nego saberu do stroma, friške, na veku. Ako zadovoljni cenom, kvalitetom? Pa cenom sme zadovoljni zato što ide od 100 do 300. Baraske su ok, sa ljepši ako s početku sezonje, cena je ok, tak ćeš. Slatka sorta, baču vladu predava to tu žrokami. Zajtra si pripomíname sviatok svätého Cyrila a Metoda a zároveň na Slovensku si pripomínajú 5. júla Deň zahraničných Slovákov. Oslavy sa pri tejto príležitosti budú konať v Bratislave v sade Janka Kráľa. Okrem štátnych predstaviteľov a zástupcov z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí sa na ceremonii slávnostného kladenia vencov zúčastnia aj niektorí Slováci žijúci v zahraničí zo všetkých kútov sveta. Okrem oficiálnych príhovorov bude na programe aj hudobno-kultúrne zložka, v ktorej sa predstaví mládežnícky dýchový orchester z Maďarska, Anna Hrabčáková Hradská z Kalifornie a operný spevák Ivan Ožvád zo Slovenska. Tento deň v Bratislave oslavujú od vzniku samostatnej Slovenskej republiky v roku 1993. Pozvánka na letné kino Pod holým nebom, ktoré sa organizuje každý víkend počas leta pri obchodnom centre BIK. Filmové projekcie sú na pláne aj tento piatok, sobotu a nedeľu vždy so začiatkom o 9. hodine večer. Tentoraz je na programe zajtra 5. júla film Moulin Rouge, v sobotu Umri mušky a v nedeľu Divle priče. Vstup je voľný a zabezpečené budú početné stoličky pre návštevníkov a obchodné centrum BIK ponúka počas soboty a nedele aj autobusový prevoz zdarma. Jedna linka ide v smere Batajnica od kostola cez centrum Novej Pazovy až po obchodné centrum. Druhá linka začína pri taxi stanici v centre Starej Pazovy a smeruje k BIGu. Odchody autobusov sú každú hodinu v čase od 10. predpoludním do 20.30 večer. Táto preprava je zdarma pre všetkých a počet miest v autobuse je ohraničený. Presný grafikon odchodov autobusov je zverejnený na facebookovej stránke BIK Nová Pazova alebo na stránke rtvstarapazova.rs. Ostaneme ešte pri BIGu a máme pozvánku najmä pre tých najmenších. V sobotu 6. júla v čase od 17. do 20. hodiny sa deti budú môcť osviežiť pri obchodnom centre BIG na tzv. Pena Party. Party sa bude konať pod holým nebom a o zábavu bude postarané v naozajstnej bielej pene. O aktivity sa postarajú aj animátori, ktorí sa na deti veľmi tešia. Zábava na Pena Party je bezplatná a zážitok pre deti to bude nezabudnuteľný. Od zajtra do 13. júla v Starej Pazove a okolí, v Starých a Nových Bánovciach, Surduku, Belegiši, Golubinciach, Vojke a Krneševciach je naplánované postrekovanie dospelých foriem komárov zo zeme a zo vzduchu. Postrekovanie sa bude realizovať v čase od 18. do 23. hodiny v prípade priaznivého počasia. Používať sa bude biocid Delta Sect, ktorý je toxický pre včely, preto upozorňujeme včelárov, aby svoje úle presťahovali aspoň 5 kilometrov od spomínaných miest. Účinok postreku trvá 3 dni. Vláda Srbska schválila rozhodnutie o udelení finančných odmien za výsledky a dosiahnuté zlaté, strieborné a bronzové medaily z olympijských hier z disciplín atletika, judo, paraatletika a parastreľba, a to po 20 000 eur za získanú zlatú medailu, 15 000 eur za striebornú medailu a 10 000 eur za bronz. Družstvo Metal Flex vyhralo na turnaji v malom futbale vo Vojke, ktorý sa konal počas posledných dvoch týždňov na ihrisku základnej školy Milan Hadžič. Vo finále sa Metal Flex stretol s družstvom Vanilla Wedding Centrum. Spolu sa tu zúčastnilo 25 skupín a zápasy sa konali takmer každý večer za účasti početných divákov a fanúšikov. Tí najlepší získali poháre a finančné odmeny a ceny od početných sponzorov a priateľov turnaja. Finálový večer bol spestrený horiacimi fakľami a ohňostrojom.
Piatok bude v Starej Pazove slnečný, suchý, nebo by malo byť bez oblakov a teplota sa o pár stupňov zvýši. Teplomer bude ukazovať minimálne 16 a maximálne 30 stupňov. Slabý vietor pocítime z východnej strany. Nezabudneme ešte na meninovú rubriku. Dnes majú dôvod na meninovú oslavu Ervín a Mateja. Zajtra Cyrila Metod. Štvrtkové správy končia. Majte sa pekne.